Peace up, A-Town. Yeah, yeah. Super, dneska, dajte ešte, poďte ešte tuto dovzačie. Dajme ešte fotku pre Partyho. Party chvíľ je náš dvorný fotograf, dvorný kameraman, nejaký freeze som myslela. Dajte nejaký freeze na fotku, to budete mať spoločnú fotku. Takže dajte sa bližšie. Len tam nie je moc svetla, tak poďte tuto na svetlo. Hej? Yes. Máš? Máme, Paťo? Vôbec sa nevidím, takže snáď áno. OK, super. Poďte ku mne, decka, urobíme taký menší rozhovor. Vy mi poviete, že... Miška, poď ku mne. Poď sem, poďte bližšie ku mne. Ako sa ti tancovalo? Dobre. Dobre, môže byť? A bolo už aj lepšie, ne? Tak ale máš ešte jednu šancu, lebo však ešte vystupuješ v jednej choreografii. A kde si nechala svojho priateľa? Ríša? Neviem. V škole v prírode, nie? Však to ja mám vedieť. OK, Miška, poď ešte ty ku mne. Máme tu dve Mišky, že? Väčšinou dve Mišky, dve Vicky, dve Vanesky, dve Karolinky, tak potom ich číslujeme, že? Miška, ako sa máš? Dobre. Bolo to v pohode? Áno. Ešte by si dala, že? Áno. Tak ešte ideme sa prezliecť a ešte si to dáme. Jo? Tak môžete sa ešte raz pokloniť. Môžete sa ísť prezliecť a decka, ktorí tu máte, vlastne všetci tu máte asi rodičov, vždycky trošku zasvieťme v hľadisku a decka môžete ísť ku rodičom, môžete sa pozerať. Dobre? Poďte, môžete ísť.
Tí, čo sa idete do súťaže prezliesť, tak choďte sa prezliesť, jo?